To za mnou je karavan, ktorý som dostal zdarma. No budem ho musieť troška prebrúsiť a vymeniť zadné okno. A vymením aj koliesko a uchytný systém a brzdu. A troška aj na tejto podlahe bude treba popracovať. Tu bude miesto na sedenie a stolík. A pri týchto dverách je kuchynka, avšak všetko pôjde von a bude tu nová kuchynka. A tu vpredu spravím posteľ. A samozrejme, všetko znútra pôjde preč, keďže to je zjedené. Novú izoláciu a nové doštičky. Konštrukciu. A na tomto mieste spravím sprchu a záchod. Avšak úplne nové. Vymeniť strešné otvory. Určite na komplet. Novú elektriku. Určite sa mu zíde. Aj nové rúčky. A nové svetlá. Určite si zaslúži. Aj nové tesnenia. A bude z neho pekný karavan. Tak čo myslíte, oplatí sa mi do toho pustiť?